Fašiangové zábavy sú už minulosťou, ale my si jeden zo zvykov pripomenieme. Na skúšky folklórneho súboru v dedinke Opoj pri Trnave sa schádzajú ľudia prevažne v zrelšom veku, no veria, že časom si aj mladá generácia všimne ich činnosť. Rozhodli sa takto iba pred 5 rokmi a inšpiráciou im bol možno aj tento kroj, ktorý našli na povale v nedalekých Vočkovciach. Vyšívala ho známa pani Kyselicová zlatými niťami a má takú istú hodnotu ako piesne, tance, ale aj zvyky z minulosti, ktoré sa rozhodli uchovať pre súčasníkov. Naša prvá novinka, folklórny spevácky súbor Opojčanka. Sme veľmi radi, že v tomto uponáhľanom živote človeka môžeme vás potešiť peknou piesňou, pekným tancom a všetkými ľudovými zvyklosťami. Na nohách je celá dzedzina, udrela tvoja posledná hodina. Telo, telo, hríšne telo, robilo si, čo si chce. Teším sa, že už je pesnička skončená. Kedy ste nažive, chránte sa cintera. Nech ta neprivalí náhrobný kamen, odpočívaj v pokoji, na veky amen.